Ja, ale ty máš... Nadviažem teraz na Janka, čo ty máš povedal. Taký iný... Lebo ja mám vždy krátke vlasy už roky a ja nepoužívam hreben, lebo na čo? Áno. Raz si chcela kolegyňa Milka odo mňa, že nemáš mi len hrebeň, tak som sa tak rozusmial, lebo ja mám vlasy tak... 6 mm. Áno, čiže tam aj hrebeň použiť by bolo zbytočné, nie? No a... Teraz ti ale dúbkom vstávaš. Lebo ja teraz sa budem, začnem sa česať hore, ale nie všetky vlasy zatiaľ sú. S tým sú vlasia. Takže niektoré už stoja hore a niektoré tvrdošíne zotrvávajú na svojich pozíciách. A tak som sa pozrel teraz do zrkadla a napadol mi ten sex idol zo Smeru, čo šiel kupovať tú postielku a potreboval Viagru pri tom, že má také zježené vlasy tiež. Aha, asi z tej sociálnej situácie. No. Ale on má viac zježené. No tak ja, ale ja začínam. Ja len začínam. To príde, ešte, no. Len to nezdávaj. Niečo, skúsi ich popľuť, aby ti dali. No, to pomôže. Ale nedoplujem. No, tak ja ti popľujem. V tomto stave si popľuť. To sme mali jedného spolužiaka, prísad Bohu. A ten povedal, že on, sme boli malé deti ešte, čo mali 9-10 rokov, že takto, a predviedol nám to, že sa vedel sa precíkať takto dozadu. Nie, že preplúcať. Ale skúsilo to za ním asi 10, prehrali. Lebo to, skúste si to niekedy, to je problém. Pekne, sme sa dostali začali od sme s politickou témou, a teraz, kde sme skončili? Ja som to tiež skúšala. No, vidíš, no. No. A aké ma...